Meníme tému a je tu už aj naša ďalšia hostka dámskeho klubu, dnešná prvá dámska návšteva. Zorka Konde, vítaj v dámskom klube. Ďakujem veľmi pekne. A ty nám ponúkneš zo pár veľmi voňavých tipov, ako si prevoňať príbytky aj v tomto predvianočnom a počas vianočného obdobia, ale mne sa veľmi páči, pretože si to pripravila tak, že začneme tým, ako vôbec sa zbaviť zápachu a ako by sme si mali vyčistiť naše domácnosti. Áno, ja si myslím, že skôr ako budeme chystať také vône na krásne vianočné dni, pokojné, tak by sme si mali tie príbytky naozaj upratať, ale myslím, že to je jasné každému, pretože sa potrebujeme zbaviť aj nielen prachu špiny, ale aj takej ťažoby. A samozrejme, že to, že bude každý vysávať, umývať, to je jasné a dokonca budeme môcť používať aj vodu zriedenú s octom alebo octovú vodu. Ale takú vychytávku, čo som chcela povedať a ukázať, tak my si môžeme pripraviť octovú vodu. Samozrejme, že toto je na ukážku ako malá myštička, ale je tam 1:1 pomer ocot a voda. A zoženieme si či už plachtu, alebo takúto nejakú bielu plátenú handru, handričku. A túto handru namočíme do octovej vody. Dobre ju vyžmýkame, aby nebola plná vody. A položíme ju na čalunený nábytok. Pretože čalunený nábytok zvyčajne, maximálne vieme povysávať, ale zbaviť ho napríklad pachov, hlavne z cigaretového dymu je dosť ťažké. Čiže iba takto položíme? Položíme a práve preto tu mám praker, nie je to na nejakých zlých ľudí, zlých hostí, ale normálne prakerom vyprášime a vlastne tá octová voda nám vyťahne do tej plátenej handry všetok ten nepríjemný pach. Áno, hlavne ten pach, samozrejme aj tú nečistotu. A takto postupujeme potom pozdĺž celého gauča alebo sedačky, alebo akéhokoľvek priestoru, alebo teda nábytku, ktorý je čalunený. Ak by sme si to chceli zjednodušiť, že nemáme tak veľký nábytok, tak stačí, keď tú handričku namočíme, vyžmýkame a bežným spôsobom takto vyšúchame. Aj to má svoj účel. No a samozrejme, že octom môžeme poumývať aj dlášky. A v kuchyni môžeme dať myštičku s octom do chladničky, aby eliminovala všetky pachy, pretože každý budeme mať v chladničke nejakú rybu, tam má svoj dobrý pach, ale aby sme to eliminovali, aby sa to nezachytilo na ostatné potraviny, tak taká miska s octovou vodou nám pomôže aj v chladničke. Takže keď máme už upratané, vyvetrané, tak môžeme začať si ten náš príbytok prevoňať. Prepáč mi, do tej chladničky dať čistý ocot alebo vždy ho riediť vodou? Je lepšie trošku ho zriediť vodou. Hej, dobre. Zriediť s vodou. No a keďže už máme vyvetrané, upratané, tak aby sme si to zasa spríjemnili, ten príbytok, tak použijeme vône a doniesla som práve prírodné vône. Pretože z prírodných vôní zasa nebudeme nasávať alebo inhalovať našimi čuchovými orgánmi nejaké syntetické látky, ktoré by mohli vyvolávať nejaké nepríjemné alergie a podobne. Ale si to prevoniame, pretože vôňa nás vlastne zavedie aj myslou do detstva alebo do príjemných chvíľ. Takže to má viacero benefitov. Vôňa v nás evokuje dobrú náladu, pocit tepla, domova, harmóniu. No a môžeme začať napríklad tým, že na malú pánvicu si dáme, použila som tu na anís, dáme si anís, dáme si zopár klinčekov, pridáme. A takisto tu mám aj badián, krásny. A toto dáme na mierny oheň, na sporák a ono sa nám to bude postupne odparovať. A tá vôňa nám zaplaví nielen celú kuchyňu, ale bude sa šíriť aj do bytu. No a pokiaľ to dáme preč už zo sporáka, nesmie sa to variť, hej, naozaj úplne jemný plameň, tak si to môžeme dať na radiátor, alebo pokiaľ ešte niekto kúri kachlami, tak na kachle a tá vôňa sa bude stále odparovať a bude nám to eliminovať, ako keby sme stále ešte niečo piekli. Takže veľmi príjemná vôňa. Potom môžeme použiť samozrejme aj ovocie, ktoré budeme mať bežne v domácnosti. A keď si zoberieme napríklad mandarínky sa budú nachádzať v domácnosti, alebo pomaranče, tak jednoducho šupky nebudeme vyhadzovať, ale ešte ich môžeme takto podrviť a táto krásna vôňa, ktorá sa z nich šíri,
tak tu môžeme dať zasa poznám, na radiátor ja to aj robím. alebo na kachle a ono sa to bude vyparovať, až kým sa to nevysuší. A takto môžeme stále pokračovať, takže ušetríme aj za nejaké peniaze, povedzme za tie umelé, všelijaké vône a takto budeme ešte dokonca aj ekologicky a bude to mať vlastne aj kolobeh v tej prírode. No a keď sme už napríklad pri tom pomaranči, tak ďalší spôsob, ktorý môžeme využiť, môžeme použiť pomaranč jeden a keď chceme, aby sa nám vôňa šírila, pomaranča a klinčekov, pretože to sú také osvedčené vianočné vône. Pomaranč pôsobí vlastne harmonicky, klinček dezinfikuje, takže keď spojíme tieto dve vône a zapicháme tam niekoľko klinčekov a necháme to odparovať, tak zasa vytvoríme takú sviatočnú a vianočnú veľmi príjemnú atmosféru a znova, keď to položíme, poďme na ten radiátor, tak to teplo nám pomôže viac rozvinúť tú vôňu, bude sa šíriť lepšie. A aby sa to trošku nehýbalo, ja som zrezala aj tento spodný koniec toho pomaranča, takže nám to v tej miske alebo na tom radiátore bude takto pekne, krásne stáť. Takže to je využitie pomarančov, citrónov a samozrejme aj s jablkami môžeme, pokiaľ niekto nechce šupku alebo že ju nemôže pohrísť. Ja si pamätám, že to robili aj naši starí rodičia, že tú šupku dávali na kachle a tam bola taká neskutočná, jedinečná vôňa. A ešte by som pripomenula aj v niektorých oblastiach sa ešte stále pestujú aj dule a tie voňajú nádherne. Tie stačí dať len niekde na poličku alebo na skriňu a tá vôňa sa bude šíriť, to otvorí človek dvere a bude sa cítiť ako v nejakej letnej záhrade, takže nám to spríjemní tie chvíle. Ďalší tip, ktorý som vybrala, je výroba domáceho difuzéru. Takýto aromadifuzér si môžeme vyrobiť následným spôsobom, že nalejeme do nejakej fľaštičky s uším hrdlom alkohol, číry, biely alkohol bez vône a môžeme použiť samozrejme aj takéto buď bambusové alebo ratanové paličky alebo akékoľvek. Pokiaľ ich doma nemáme, tak znovu môžeme zbehnúť do záhrady alebo pred dom a použiť takéto 3, 4, 5, 6, samozrejme môže byť aj väčšie množstvo, takéto paličky, ktoré však predtým, ako ich budeme používať, ich dáme do rúry ešte vysušiť na takých 60 stupňov zhruba 3/4 hodiny. No a potom ich dáme do tohto pripraveného domáceho aromadifuzéra a prilejeme tam kvapky. Koľko kvapiek, to je otázkou, ako chceme tú vôňu ako intenzívnu mať a aké oleje máme radi. Pretože môžeme kombinovať napríklad škoricu, môžeme kombinovať znova klinčeky, môžeme dať pomarančovú vôňu, alebo ja neviem, môžeme dať povedzme aj ihličie, to je veľmi príjemné. A jednak aj ihličie napríklad znova dezinfikuje, ale malo by tam byť zhruba tých 20 až 30 kvapiek v tomto aromadifuzéri. Už v rámci aj tých kombinácií. V rámci kombinácií. Len pozor, neprekombinujme povedzme viac ako 3 vône, to úplne stačí. A potom po niekoľkých dňoch alebo povedzme po týždni môžeme tieto paličky znova obrátiť, aby nasali vôňu znova z dola a tá vôňa sa bude opäť vylúčovať, prevoňavať nábytok. Takže veľmi lacný difuzér. Toto má každý zadarmo z nejakého, ja neviem, džemu alebo čohokoľvek. Paličky si môžeme zobrať zo záhrady. Alkohol sa nachádza takmer tiež v každej domácnosti a nejaký ten eterický olej kvalitný, keď si kúpime. A musí to byť alkohol, nie voda, podotýkam. Na tom nemôžeme šetriť, pretože voda má inú hustotu ako alkohol a tie kvapky toho eterického oleja by ostali na povrchu, ale my potrebujeme, aby to bolo zmiešané, čiže aby to bolo vlastne skvelé, také... vynikajúci typ. A stále dýchame niečo, čo je prírodné, žiadna syntetika a žiadna chémia, ako si povedala. Ďalším typom, ak si nechceme vyrobiť taký difuzér, môžeme si vyrobiť aj takéto niečo. Tu mám soľ, toto je hrubozrnná biela soľ, toto je himalajská rúžová soľ. Ja som to skôr ako dekoráciu dala na takú fantáziu, že môže to byť aj jednoliaté biele, alebo rúžové, alebo takto skombinované. A tá soľ nám vlastne slúži ako nosič a znova môžeme na tú soľ nakvapkať, napríklad tu som zobrala do rúk čokoládový eterický olej, znova zopár kvapiek, čokoláda sa kombinuje povedzme dobre, tu nám máme klinček, môžeme úplne kľudne skombinovať. A vlastne tá soľ je tým nosičom
a znovu dáme zhruba tých 20 až 30 kvapiek a ešte lepšie to bude sa vyparovať a vylúčovať znova, keď to bude pri nejakom teplom zdroji, ako na radiátore, na kachliach alebo podobne, ale keď to necháme aj bežne na stole, vôbec nevadí. Na záver som ti tu ešte podsunula šišky, Áno, aby sme povedali, prečo ich tu máme. Máme ešte aj šišky. Páči, aby sme to stihli. A obdobným spôsobom môžeme si nazbierať šišky, zase je to len recyklácia z prírody, nakvapkáme na šišky nejaký eterický olej voňavý. Ktoré si vieme samozrejme tiež krásne náranžovať, nejaký pekný podnos vianočný. Presne, či už na tanierik, alebo dokonca aj do vianočného venca to vieme náranžovať. Pokvapkáme eterickými olejmi a budeme mať vyvoňaný byt, pretože tá vôňa vyvoláva naozaj harmóniu, pokoj a iné olejčeky môžeme mať v spálni, napríklad levandulový a v obývačke alebo v kuchyni nejaká škorica, ihličie, klinče, pomaranč. Je to olej radosti, sa vraví tomu. A nám toto rozvoniava nielen vďaka klinčekom, pomarančom, aj tým esenciálnym olejom, ale horí nám to aj taká aroma lampa, kde je teda voda a opäť. Ale tam sa už dáva voda, tam je nutné dať vodu, aj z esenciálnymi olejmi. Tam sa dáva voda, esenciálny olej, lebo sa to stále nahrieva a toto je taká klasika. Takže myslím, že možností, čo si vybrať, je skutočne veľmi veľa, tak verím, že každý si vyberie. Veľmi pekne ti ďakujeme za všetky tieto predstavené možnosti, že si dala tú námahu a že si to takto krásne pre nás pripravila. Želáme ti všetko dobré, Zorka, tešíme sa na teba a na tvoje tipy, nápady opäť na budúce. Ďakujem krásne. Aj krásne sviatky vám v predstihu, ale keďže sa neuvidíme, všetkým divákom krásne sviatky. Blížia sa veľkou rýchlosťou aj tebe, Zorka, šťastné a veselé.